Toyota Way 14 princípov, poďme spolu, ideme. Prvý, myslíme dlhodobo, vždy nie rýchly zisk, len pravá vízia v nás. Druhý, vytvortok, čo stále plynie, pull system, just in time v línii. Tretí, ťahaj len to, čo potrebuješ teraz, žiadne straty, žiadny prebytok, na všetko myslí naraz. Štvrtý, hej, Junka vyvažuje prácu, plynule ako voda, nech zaslúžime si plácu. Zastav sa a urob to správne, kvalita prvá, to je jasné. Štandardizuj, vizualizuj presne, Toyota Way, cesta vášne. Toyota Way, 14 princípov každý deň, Ukta Kaizen v nás. Toyota Way, to je náš čas, yeah, Toyota Way. Idoka, hej, Junka dnes, Genči, Genbutsu, choď a pozri sa, Toyota Way, spolu vždy. Piaty, zastav, keď niečo je zlé, Andon nám pomáha, kvalita je, všetko je. Šiesty, štandardná práca, základ náš, zlepšovanie neustále, tak to tu máš. Siedmy, vizuálna kontrola jasná je. Osmi, technológia spolahlivá stojí tu, slúži ľuďom a procesem tiež, stabilná a overená, to už vieš. Transparentne, nič neukryté, duch Toyoty hrdo v srdciach žije. Štandard, vizuál, technológia celá, spoločne letíme, sila naša veľká. Toyota Way, 14 princípov každý deň, Ukta Kaizen v nás. Toyota Way, to je náš čas, Toyota Way, kvalita, štandard vždy, zlepšovanie nikdy neprestane. Toyota Way s nami zostane. Yo, 9. vodcovia znútra rastu, podporí ich rozhodne kultúra, im dá šmrn za krásu. 10. rešpektuj každého človeka, čím rozvíjaj, to je naša rieka. 11. partneri sú rodina naša, spoločne prosperujeme, to je pravda vážna. 12. Genči, Genbutsu, choď a pozri sa, skutočné miesto, skutočná vec, múdrosť nájdeme. 13. rozhoduj spoločne pomaly, nemá vaši proces, potom ťa obdarí. 14. Hanse a Kaizen neustále, učiť sa a zlepšovať, to je naše stále. 11, 14. Poznáme cestu, Toyota princípov, každý deň s nami. Toyota Way, 14 princípov každý deň, Ukta Kaizen v nás. Toyota Way, to je náš čas, Toyota Way, 14 princípov silných, Toyota Way v našich srdciach. Navždy spolu sme pevní, pochys. Toyota Way, 14 princípov, Toyota Way, Toyota Way, 14 princípov.